Čo si dáte? Jedno preso, prosím. Nech sa páči. Ďakujem. Dobrý. Dobrý, čo si prajete? Multivitamínový džús. Nech sa páči. Ďakujem. Dobrý deň. Dobrý. Čo vám dám? Čaj. Obyčajný alebo zázvorový? Zázvorový. Ahoj. Ahoj. Čo, už si našla toho čašníka? Ale, ani sa nepýtaj. Prečo? Môj podnik skrachoval. Ako to robíš, že tvoj podnik tak prosperuje? Viete ako? Slečna Slavíková si objednala služby firmy Propa Group. Skúste to aj vy.